V tomto roku si pripomíname 300. výročie narodenia významnej habsburskej panovničky Márie Terézie. Jej život i manžela Františka Štefana Lotrinského bol zčasti spojený aj s Holíčom, kde mali svoje letné sídlo. Pripomienkou okrúhleho jubilea tejto cisárovnej, kráľovnej i arcivojvodkyne bolo aj divadelné predstavenie Nech žije kráľovná. V sobotu 9. septembra ho zahrali v kultúrno-osvetovom centre Holíčského zámku členovia divadelnej skupiny Teatro Orlus. A už vidieť únik, už mamá. No, ukážem to máš teda. Pozri sa. Moji radcovia spísali všetko, čo v monarchii nefunguje. Napríklad, monarcha sa pozrel na problémy v zdravotníctve a dokonca navrhuje, aby sa deti očkovali proti chorobám. Čo na to hovoríš? No ale, to si celkom zaujímavo, veď očkovaním si telo pripraví imunitu voči rôznym neduhám a závažným. Viac ako hodinové predstavenie priblížilo návštevníkom momenty z obdobia vládnutia Márie Terézie. Účinkujúci stvárnili príbeh vzácnej ženy, ktorá sa nezľakla prekážok a odhodlane sa vydala v ústrety svojmu osudu. Viac ako 80-ke prítomných divákov oživili príbeh céry, matky a panovníčky. Príbeh ženy, ktorá ako prvá zasadla na český trón.